Žemra, som nenatáčal žiadne ďalšie video, tak pozdravím všetkých divákov, moje meno je Joe a vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na Doom. A rovno pokračujeme teda ďalej, dáme space, hit the continue a Lazarus je teda ďalší chapter. Áno, ďalší chapter. No, ja áno, zišiel som dole. You'll find the Helix Stone in Olivia's private archival lab deep within this facility. Okay. Few have ever seen the stone. But if you came to us for a reason, hello. You might be able to see something in it we haven't. Fuck my life. Fuck me dead. Počkať, pozrime sa rýchlo teda. Dobre, tak... Fuck, hello. Som nejaké pentagramy a takéto vecičky sú to nakreslené. Dobre, poďme sa dobiť. Give me that health, please. Velice presné. Olivia? Hello, Olivia? Motherfucker. It is not that he has come into our possession. The demons prophesized his return. I know. If he awakes, it could jeopardize the entire mission. For he is the only one who can stand against them. Čaute. Čakaj, máme tu... Oh, fuck. Nemám nič, dobre. Rocket launcheris. Dobre, tak pokračujeme dál. Takže Olivia sa obávala toho, že vlastne... Oh. Čo, jak prepínam tie... Ja prepínam granáty, počkajte. OK, F1. Siphon grenade, hologram. Vyskúšame tento siphon grenade. Dobre, takže tu iba jedna cesta vedie a to je cesta smerom dole. Dobre. If you are losing faith... OK. Hello. Oh! Dobre. Tak, rýchlo vás pobijeme takto, chlapci, prepáč, sorry, kámo. Tak, počkaj. Ha? Ty máš ruky? To čo si chcel? Zrazím ma hlavou? More. Dobre. Pokračujeme dál. Nič sa tu nestalo vlastne, každý sa tu nejak tak poskladal a očistil. Pozeraj, tam toto. Dajte si granátik. Okay. Počkaj, summoner. To je vlastne. Fuck off. Tak. Tak, daj si granát. Raketku. Raketka. Raketka robí dobroty. Poď. A pozeraj na toto. Ohohohoho, jawbreaker. Tak, stamp on his fucking face. Počkaj, vyslobodím ťa odtiaľ nejak. Chcel som, ale nevyšlo mi to. Sorač. Tak, dobíme si zbranie a všetko. Ako tam on rozporcuje. Oh, možno, že nejaký secret tam nájdeme. Počkať. Wait for me. Hello. Hello, man. Si sa až sem dotiahol? Čakaj, to je čo? Čo je to? Oh, fuck. Čakaj, to nebol náhodou. Nie, fuck. Neviem, či som s tým niečo vyriešil, ale... Poďme, asi nie. Kúkaj na toto čáva. Čakaj. Hop. Čo je to? Á, haste, dobre. Kde je? Prečo? Čo je dole? OK, nič nie je dole, dobre, super. Ale typujem, že keď zničím... Oh, verice pekné. No, páďte sem.
Netrafil si ma. Ohohoho. Srač. Tak, dobre. A začína sa sranda. Typujem, že teraz to bude dosť sranda, nie? To vážne? Dobre. Tento to nedotiahol do konca. Tak, daj si facku, neviem, ja ti dám. Tomu to nevyšlo. No choď preč. Žiadne objate pre teba. No hacks for you. Motherfucker. Pozri na toto. Jak som najebal. Takú som najebal, že... Vážne? Si si myslel, že mi dáš takto ľahko jednu facku. To nevyšlo. Čakal som... príliš veľa vás je, chlapci. Tak, poď sem, poď za tatínkem. Pozerá toto. Ešte niekto príde? Tak, chlapci. To mi nevyšlo. Moc vám to teda nevyšlo. No poď. Tam má VR headset. S ním sa nerad dozabávať. Čakaj, kde mám toto. To ti nevyšlo, kámo? Poď sem. Dobre. Fuck off! Tak. Tak. Na čiastky vás dám, chlapci, na čiastky. Dobre. Kde je VR headseter? Škoda, že to nie je. Tak, poď. Neutekaj predo mnou. Hello. Tak. Hop. Obľúbená zbraň zastane toto pre mňa. Čakať, kde máme raketu? Ohohoho! To si nečakal teda, ja som teda čakal, že ty takto trafím. Poď. Poď na mňa. Ešte niekto má nejaký problém so mnou? Veľmi rád sa s ním vysporiadam. Približne asi takýmto štýlom, že pozri sa na toto. Raketa pod nohy. Kde je ešte jeden? Trafil som ho? Aha, very nice. No, a ešte sa rýchlo popozerajme, že či náhodou tu nikdy nenájdem žiadne nejaké to tajomstvo. Tajomstvo najlepšej chuti, Magi. Asi si kúpim niečo od Magi. Počkať. To bol síce secret, neviem čo som s tým získal, ale... Mám pocit, že asi hovno. Hovno som získal! To vážne som nič nezískal? Alebo som len zase slepý a... Toto som získal ja, chlapec môj. Čakať. Počujem vás tam, neúkajte. Neúkaj, ticho buď. Aj ty buď ticho. Tak. Čakať. To bolo všetko, čo som odtiaľto získal. Počkaj. Fuck me dead. OK. Dobre, ideme ďalej. No hohoho! Takýto jumpscare. Počkaj. Toto tu nejak upeklo. Dobre. Aha, jasné. Kúkaj na toto. Aké tajnosti sú tu. Čakať. Secret found.
Elitgard, na Elitgard, na vás chlapcov som našiel takýto... sranda, je to sranda, no. To sa neviem dostať nejakým iným spôsobom, spätne. No dobre, tak ideme spätne. Olivia activated the hell wave from somewhere inside this facility. Neboj sa, všetko zariadím. I was wrong. She proved to be weaker than I thought she'd be. Okay. Gatling rotator. Rotator is precision bolt siege mode. Siege mode, čo use the weapon button to charge. Penetrate charges. To je dobré, to je pohoda, pohoda. Počkať, Locum Burst, Tactical Scope. Počkať, dajme si, počkať. Energy Efficiency, Lightweight, rýchlejšie budem vedieť behať a tuto Mobile Turret Rapid Uranium Coating, takže vlastne budú... Neviem sa rozhodnúť. Dáme si precision, siege mode, outer beam, reduces charge tam. A dáme si mobile turret. Give me this, neviem. Aha, dobra, okej. Okej, motherfuckers. Tak. Ohohoho. Dobre. To sa mi veľmi páči. Dobre, takže idem takto. A čo mám ten pocit, že za tými dverami niekto je? Pff, to bol trošku rýchle. Ešte aj na mňa. A ďalší nejaký? Secret? Počkať. Alebo ne? Váže? Žiadny secret pre mňa? Čakal by som tu... Okej. Ja si sa říkám, sa tu dostanem. Čo to bude? Automapa. Map updated. Okej. Čakajte, ešte toto pozrieme. Ďalší secret! Alebo ne, toto je secret. Dobre. Kúkajte na toto, chlapce, čo mám nové. To je trošku rýchle. Ešte na mňa. Dobre, teraz sa postavím a im ide. Ale ticho buď. Pozeraj sa na to, tak kopanec zostaneš. Bude happy. Vážne? To bolo všetko? No to sa nezjaví, chlapci. Kúka na toto. Toto je trošku rýchlejšie na mňa. Čuhuhuhu. No tak toto si ani ty nečakal, ja som to nečakal. To je špica. No poďme sa ešte pozrieť späť. Mi zdá, že toto bolo všetko odtiaľto. Mám pocit, že... Toto viem, že asi nič nenájdem. Tu viem vojsť? Tu sa viem schladiť? Trošku. Tu sa chlapci schladia. Tak, dobre. Toto popreskakujeme a... ...me to dal. Dobre, toto som dvoch, vlastne jedného typka schladil. Vlastne ich bolo aj viac, ale... Čakaj, máme 56 nábojov. Tam je to zamknuté. Neviem tam vojsť. To bola sranda, keby som to videl. Trošku vás tu vyčistím, chlapci. Oh fuck me. No dobre. No dobre.
Ohoho. Dobre. Watt? Watt? No sa hovorí, že 65 watt. Dobre. Od chrbta, jak hajzel. Ďalší hajzel. Ďalší hajzel. Ó, nebež za mnou. To sa mi tak páči. Že títo chlapci tak bežia za mnou. Tak sa mi tešia. Oh. Ale nebuď taký šťastný. Čo sa tam deje vnútri? What? Dobre, ideme ďalej. Oh. To sú nejaké tie... zohavené telička, toto vyzerá ako nejaké... liečebné facility. Dobre. Počkajte ma tam, počkajte, nebojte sa, nič sa nebojte, ja som hneď tam za vami. Ja sa tu porozhliadím trošku, lebo možno tu nájdem nejaké ten secret alebo niečo. Čo tu neobchádzam, nekúkam tu všetko a... ale no, fuj to. Počkať. And you know, you never know. Ohohoho! Chlapci... nemáš šancu. Mám ten pocit, že toto som asi... Rešetátor sa tomu to hovorí, chlapci. To vážne? Dobre. Trochu útek. Dobre, na poli. Fuck. Tak. Trochu života mi dajte. Dajte mi dýchať, more! Čo je toto? Vy ste kamaráti? Oh, portál, pozrieť nám. Oh, fuck. Fuck, rýchlo preč. Čo to nájdem niečo? Počkať. Upadám za mňou, pod za mňou. Pozrieť sa na to, BAM! Woo! Na poli. Na polievku pôjdeš. Na tomto asi mám ešte toľko. Dobre, zhora ťa takto dám na srandy. Dobre. Dobre, hráme sa sami chlapci, už ma to nebaví. Ty vlázy, ale veľa. To prdele. Dobre. Pozeraj sa, tam je quad damage, ja sa tu hrám s repetičkujem. Bo to bolo rýchle. Si trošku naletel. Poď. Poď ale za tátom. Ešte to je tu. Bum. Neviem ťa trafiť. More. Dobre, sebou sa nebudem hrať takto. Toto nevyšlo. Oh yeah, holy motherfucker. This was so easy. Čo robia? Ja tu beru nejaké sample. Celkom pekný takto znútra. Čo vám poviem? Kam sa viem dostať?
Nezdá sa mi to byť také, že by som tu niečo mohol nájsť. Čo, ja to poviem, čo je? Nejaké tajné veci. Tuto preskakať niečo. Nejaké to okno. Pekné, veľce pekné. Tu viem zísť dole. Tu je zelená. A toto. Toto viem stlačiť. Open seal. Very. Takže nezabudnite si tam potočiť a otvoriť si toto tajnú komnatu Harry Pottera. Ešte. Dobre. Nič viac? Toto nebolo nič viac? To bolo dosť suché. Dosť málo vecí tu je. Toto. Party miestnosť. Tá je celkom prázdná. Pod schodami nič, neviem sa tu skrčiť, schovať, neviem sa tam schovať vôbec. Dobre, tak musím ísť ďalej. Tam neviem nič spúšťať. Tu je nejaká krv. Nerobili tu poriadky. A ja si, a tu je nejaké veľa krvi. No. Oh. Tak zoberme si. Tu sa niečo otvára, zatvára, to je také veľce pekné. Počkať, ešte si pozberiem nejaký ten armor. Neboj sa, to už teda nepôjdem, zavri sa. Oh. Shit fuck. Woo, chlapci! Aha, ja viem, také robiť. Počkať. Neviem stlačiť. Aj čo neviem to. Čukaj na toto. Juj, kámo. Juj! Poď. Wow. Wow. Počkaj. Tak si jebnem do oka. Tak. Máš jebnuté oko. Ty kokos, koľko vás tu? Není to náhodou niekde nejaký... Nejaké tečko? I need... ammo. Ty kokos, čo je? Trošku sa dodobujeme. Tak, počkaj. Tak to podržeme takto. Vážne? To! Lockdown disengaged. Tak spokojne to vždy zahlási. Lockdown disengaged. To je stlačiť. Dobre, toto bolo veľmi ľahké, zase som skoro umrel. A jak vždy, samozrejme. Nejaký super secret tu nemáme.